máte skúsenosť s vybavovaním dokladov? No, to si musím sama všetko vybavovať. Doklady. Aký doklad ste si naposledy vybavovali? Dôveru. Doklad dôveru som si vybavovala, alebo dom, keď som kupovala napríklad. A ako ste boli spokojní s úradníkmi pri vybavovaní dokladov? Všetko išli ústretí. Žiadny problém. A stalo sa vám niekedy, že ste stratili doklady alebo vám ukradli? Dvakrát. Aj mi ukradli raz, aj som stratila doklady, všetko, komplet aj s výplatou. A povedzte mi, čo nasledovalo po takejto strate alebo krádeži? Je to podľa vás na Slovensku urobené dobre, že ste to rýchlo vybavili, alebo to trvalo dlho? Netrvalo dlho, je to dobré, že ja som to vybavila za jeden alebo dva dni. Či občiansky, či kartičku poistenca, alebo kartičku do bankomatu. A sú podľa vás inštitúcie dostatočne prepojené, že stačilo to zmeniť na jednom úrade, už to bolo zmenené všade? Zmenila som si to všade. Či na úrade, či banka, či poisťovňa. Som zmenila za jeden deň. Ako máte skúsenosť s vybavaním dokladov? S vybavaním dokladov? Ja si myslím, že systém je určite dobre nastavený. Určite sú tam ešte nejaké nedostatky, ktoré by sa dali nejak vyšperkovať. Ale predpokladám, že je to o ľuďoch, o tej ochote tých úradníkov. Ja si myslím, že asi nie sú niektorí ľudia na správnom mieste. Že dalo by sa viacej spraviť, ale asi není tam tá ochota. Lebo ten systém podľa mňa by fungoval, tak jak je nastavený, ale nefunguje to kvôli týmto ľuďom. A vám sa niekedy stratili doklady, alebo vám ukradli doklady? Určite áno, to si myslím, že asi na Slovensku není taký človek, čo by sa s týmto nestretol, takže áno, áno. A to znovu vybavovanie považujete za rýchle, pomalé, alebo ten ďalší proces, ktorý nasledoval potom? Jako nemal som s tým nejaké veľké problémy, ale hovorím, no, dalo by sa to určite nejako urýchliť alebo nejak lepšie spraviť, ale hlavne o tých ľuďoch je to. Tá ochota tých úradníkov a všetko jedno s druhým. Ako, ja im verím, že majú toho dosť, ale bohužiaľ sú tam na to, aby to robili a nech sa s tým zmiera, alebo tak potom nech niekde inde robiť. No. A stalo sa vám v zahraničí, že vám uplynula platnosť dokladu? V zahraničí ne, úplne ne. Ja málo chodím do zahraničia, takže nemal som s tým akože skúsenosti. A vybavali ste teda s deťom pás? Deťom pás som vybavoval, áno. A nebol s tým problém. A tiež máte skúsenosť, že vám chodí nejaká notifikácia o tom, že teda končí mu platnosť alebo niečo podobné, či sa musí dávať na to pozor sám? Nemám s tým skúsenosť, vôbec neviem. Na to neviem odpovedať. Dobre. A po svadbe trebárs, keď ste si vybavovali doklady, tak bolo to podľa vás náročné, alebo vy si nevybavujete doklady? Vám sa nič nemenilo? Nebolo to náročné, ale tak človek si musí to tam vytrpieť. No. My sme s tým už asi zmierení, no, na Slovensku, že bohužiaľ, no, idem do toho, takže no. A ako by vám podľa vás mohli spríjemniť úrady čakanie? Čo by vás potešilo v takej čakárni na úrade? No momentálne ja si myslím, že už je lepšie sa objednať a ak sa dá, takže už v dneskajšej elektronickej dobe ja si myslím, že toto by malo fungovať na 100%, síce to nefunguje na 100%, ale mohlo by to tak fungovať, že áno, dojdem, ste tu a môžeme ísť na to. Ale napríklad hudba na chodbách by vám pomohla, že teda sa vám bude lepšie čakať? Príjemnila by vám. Viete čo, tá hudba tam nemusí byť, ale aby som nemusel čakať. Ako máte skúsenosť s vybavaním dokladov? Veľmi zlú. Povedzte. Lebo naposledy som vybavoval malý technický cez jedného pána policajta, aj tak to trvalo pol roka. Žiadne mená, ale je väčší. Lebo na Slovensku je strašná byrokracia. A v čom to vnímate? No v tomto, že všetko dlho trvá. Dlho trvá, neviem, čo mám povedať k tomu. Akože pás je v pohode, lebo pás sa dá vybaviť za 24 hodín, to je v pohode. Ale ostatné veci, občiansky, vodický, všetko dlho trvá,
človek tam príde, tam je 200 ľudí, každý známy sa predbehne jedno s druhým, proste strašné. A stretli ste niekedy presne, keď ste si dlho čakali na nejaký doklad niekoho známeho tam, alebo presne si to sa snažili využiť ten čas rozhovormi alebo niečo nejako spríjemniť? Ja sa snažím to vlastne vybavovať cez niekoho. Taká nelegálna cesta je to. No, bohužiaľ. A ešte sa opýtam, keď ste chodili do zahraničia, stalo sa vám, že vám uplynula platnosť nejakého dokladu, alebo ste zase stratili zahraničie? Nie. Čo som sa stratil? Či ste stratili zahraničie, treba z doklady, či ste náhodou nemali skúsenosť s tým vybaviť? Som nestratil, ale ja som sa tam stratil. To je na inú tému. To je na inú. A Trevers, stalo sa vám, že sa vám niekto ukradol doklady, alebo si stratili? Stratil som doklad, našli sa. Akože už som mal druhé doklady, potom sa to našlo. Takže mám vlastne, to nemôžem povedať, dva občianske, dva vodické. Dobre, až sa opýtam, keď si vybavili nové doklady, tak mali ste s tým spojené potom nejaké ďalšie návštevy inštitúcií, alebo to išlo automaticky? Hovorím, že to dlho trvá všetko. Lebo človek nemá čas v dnešnej dobe, človek, ktorý má dve zamestnanie v tejto republike, bohužiaľ, nemá na takéto veci čas. Príklad, včera mi vypadala blomba. Teraz musím ísť zubárke. Ale to je na to. Dobre. Ako máte skúsenosť s vybavovaním dokladov? Nových dokladov? Dobrú. Skúsenosť dobrá. A čo ste si naposledy, aký doklad vybavovali? Občiansky možno, neviem. Asi občiansky. Synový pás možno. Synový pás. A boli ste spokojní s úradníkmi, alebo teda so systémom? Vedeli ste, rozumeli ste tým veciam, keď ste prišli na úrad, kde máte ísť, alebo čo? Tak rozumieť som rozumel, čítať vieme, písať vieme. Zatiaľ našťastie akurát obslužnosť, dlhá čakacia doba, ale to je 2 roky dozadu napríklad. A stalo sa vám, že vám niekedy doklady ukradli? Stratil som doklady. A našli ste ich, alebo podarili sa ich nájsť, alebo ste si museli vybavovať nové? Nie, automaticky som ich bol zahlásiť a potom sa našli. Čiže staré som mal bloknuté a mal som nové, no. A keď sa vám stratili, tak vedeli ste presne, že čo máte robiť? Kde to máte zablokovať? Človek sa popýta v tom momente, keď chce riešiť, tak sa rýchlo popýta a zistí si. A čo sa týka toho synovho pásu, mali ste s tým nejaké dlhšie čakacie doby, alebo sa spôsobila nejaká nepríjemnosť? Nie, v pohode. Prišli sme, odfotilo sa a išlo to normálne. A už sa vám stalo, že ste treba zišli do zahraničia a neskontrolovali ste si platnosť dokladov? Samozrejme. Ako ste to riešili? Neboli to, že platnosť dokladov, ale technické odvozidla som nechal doma. No. Tam som prešiel, tam som zistil, že nemám, tak no, podarilo sa. Nikto nekontroloval. Takže prešlo to bez nejakej umy. V tomto prípade áno, ale máme známych, čo sa vracali z hraníc niektorí. A čo sa im stalo? Platnosť dokladov klasicky. A čo by pomohlo treba podľa vás ľuďom, aby si to lepšie skontrolovali, aby si to... Máme dobu elektronizácie, prečo nie SMS-ka, prečo neupozorním, končí mi e-známka, príde mi notifikácia. Má mi končiť občiansky, prečo mi nepríde notifikácia, napríklad. Pas, to isté, všetky doklady, čo existujú, by tak mali byť. A ešte sa opýtam k tej strate. Keď ste stratili, že ste si vybavovať nové, tak čo sa týka treba z ostatných úradov, ktorí spolupracujú s dokladovými, je to podľa vás dostatočne prepojené, alebo si fakt ešte dneska musíte obehať treba z banku, zdravotnú poisťovňu alebo niečo podobné? To nie je ani s dokladmi spojitá skúsenosť. Rok dozadu som syna vysúdil naspäť, úrad práce konkrétne. Pani úradnička, toto potrebujete. Od overenia zo súdu, veci a podobne. Úradnička vo vedľajších dverách, daj to sem. Vybavené. Aký je to prístup? Čiže je to všetko si to vedela dohľadať, všetko si to vedela zohnať, je to presne o ľuďoch, kto aký sme.